Toto je rímska Barbie. Má asi 2000 rokov. A tu sú ďalšie. Boli zo slonoviny, určené bohatším rímskym dievčatám. Podobali sa dospelým urodzeným rímankám a zobrazovali dobový štandard krásy. Malé prsia, široké boky, prepracovaný účes, plnšie pery, malý nos a veľké oči. Vyrezali ich bez oblečenia, pretože mali svoje vlastné, ručne vyrábané oblečenie, ktoré sa bohužiaľ nezachovalo. Zvyčajne k ním patrila aj súprava s doplnkami, ktorá pozostávala z mini hrebeňov či mini šperkov. Staroveká Barbie mala dokonca aj pohyblivé končatiny a bola akýmsi vzorom pre malé dievčatá. Nebola len hračkou. Mladé grécke a rímske dievčatá darovali svoje bábiky a iné hračky bohyňam tesne predtým, ako symbolicky opustili svoje detstvo a vstúpili do manželstva. A dievčatá, ktoré zomreli skôr, než sa vydali, boli pochované so svojou bábikou, ktorá sa stala symbolom ich predčasne ukončeného života.